Ahojte, v druhej časti môjho hodnotenia roku 2020. Rozhodol som sa, že budem pokračovať v tejto, ako som ju nazval v prvej časti, spovedelnici. Mal by som teraz začať s tým, ako som prišiel na farmu. Ťažko sa mi ide k tomu vyjadrovať, lebo dosť emotívne to celé bolo. Keď už mám konkrétne prejsť k tomu môjmu prežívaniu na farme, tak prvé dva týždne boli úplne super. Tešil som sa, že spoznávam nových ľudí, snažil som sa s každým rozprávať, bolo to celé také euforické. No až do momentu, kedy som sa dostal do prvého duelu a prehral som ho. To bol asi prvý najťažší moment pre mňa na farme, keď som prehral duel, sedel som na tých ochozoch tam a hovoril som si, tak veľmi som sa tu tešil a tak krátko som tu pobudol. Bolo mi úplne na hovno. No a potom prišla chalúpka, tu by som mal určite spomenúť. Prežíval som tam zvláštne emócie. Z začiatku to bolo také fajn, pohodové, ale čím ďalej, tak to bolo pre mňa náročnejšie, lebo bol tam malý priestor, nedalo sa tam nič také extra robiť, človek tam musel byť skôr len s vlastnými myšlienkami. Potom už toho bolo asi na mňa veľa a strašne mi pomohol na chalúpke príchod Maria, lebo konečne tam bol človek, s ktorým som sa mohol porozprávať o tom, čo prežívam, čo som prežíval od toho, ako som bol zvolený ako prvý duelant a čo som prežíval na tej chalúpke, kým tam on nebol, lebo Mario bol dosť významná postava na farme pre mňa. Takže som sa tešil tomu, že prišiel a že budeme môcť pokecať a že to všetko, čo sa vo mne nahromadilo a nad tým všetkým, čo som premýšľal, môžem dať konečne vonku. Najhoršie asi na tej chalúpke bola tá neistota, že čo nás čaká, aký bude ten boj, kto vlastne sa dostane, koľky sa dostaneme naspäť na farmu. No ale potom som sa vrátil naspäť na farmu a hodnotenie tej druhej polky, je tam viacero faktorov, ktoré možno by trebalo rozobrať. Zažil som na farme veľmi veľa dobrého, veľmi veľa vecí, ktoré ma obohatili, ale určite som mal fázu, a to sa musím priznať, že som bol miestami na seba nahnevaný, že som na tú farmu išiel. V tom danom momente, keď sa to dialo, skrz toho, že som mal pocit, že to, čo som nadobudol na tom eurotripe, aké svoje vnútorné presvedčenia som mal a miestami som mal pocit, že ako keby sa mi z toho berie, že tá farma mi z toho bere a trošku ma ťaha nejakým iným smerom, ktorým ja som nechcel ísť. A to bolo asi také najnáročnejšie obdobie, kedy som si ja sám možno vyčítal, že mal som tu ísť, nepoškodí mi to ešte viac, ako mi to má dať. Takže bol som aj v takejto fáze, ale potom to celé nejakým spôsobom prešlo a ja som to spracoval. Práve o tom má byť nejaká nová skúsenosť a niečo, čo ťa niekam posunie. Tá vec musí byť strašne náročná a musí ťa ako keby znútra trošku rozbiť, lebo vtedy máš možnosť znovu niečo na novo poskladať a posunúť o krok ďalej. Čiže aj túto skúsenosť som si prežil na farme a teraz v konečnom dôsledku som za ňu veľmi vďačný. Ja som prišiel na tú farmu fakt s dobrým úmyslom, s tým, že sa snažím hľadať v tých ľuďoch to dobro, lebo viem, že v tých ľuďoch to dobro je a niekedy to bolo na škodu mne. Stále som presvedčený o tom, že v prvom rade treba v ľuďoch hľadať to dobré a to pozitívne a nie sa upriamovať na to, kde sú jeho chyby, čo robí zle, lebo však chyby robíme všetci, všetci sa môžeme mýliť, ale to pozitívne, keď začneme z tých ľudí ťahať, tak myslím si, že vtedy sa to môže rozvíjať. No a to, čo sa dialo pred finále a po finále, to sú ešte asi dve také hlavné zložky, ktoré by som vám chcel rozpovedať. Myslím si, že pre mňa osobne bolo náročnejšie obdobie pred finále ako na samotnej farme, lebo vyšiel som z farmy a bol
okolo mňa veľký ruch skrz toho, že každý riešil veci, ktoré sa diali na farme, pozeral si spätne časti z farmy, čiže medzi farmármi sa tieto veci stále riešili. Ja som bol dosť zameraný na to finále a vedel som, že ja som ešte na farme kvázi neskončil. Som sa potom jeden čas tak dištancoval od všetkých, chcel som mať čas pre seba, chcel som sa sústrediť len na to finále. Potom prišlo finále, ktoré dopadlo tak, ako dopadlo, všetci vieme, Xenia vyhrala. No klamal by som, keby som povedal, že finále som nechcel vyhrať, určite som ho vyhrať chcel. Chcel som vyhrať finále, ale nemusel som, lebo tú základnú funkciu pre mňa farma splnila tým, že som tam bol, že som tam mohol nasať to, čo som nasal, že som mohol spoznať nových ľudí, takže určite iná podstata pre mňa bola z tej farmy ako to samotné víťazstvo, aj keď samozrejme to zamrzí, ale nevyhral som, bohužiaľ. No a potom v finále som bol aj trošku rád, že to už konečne všetko skončilo, že si to môžem ísť ako keby užiť a že mám potom, čiže ten zvyšok roka už bol skôr o tom, že som si užíval to, že wow, mám za sebou jeden krásny, úžasný rok, ktorý mi zase dal strašne veľa do života a ktorý ma obohatil, takže bolo to skôr už len o party a o zábave. Taký bol rok 2020. Zo začiatku veľmi náročný, potom veľmi chaotický a nakoniec jedno veľké, úžasné dobrodružstvo, za ktoré som vďačný. Nech tam bolo neviem koľko negatívnych vecí, ale určite tam bolo kopec pozitívnych vecí. A myslím si, že rok 2020 bol pre mňa veľmi krásny. No a sme na konci môjho videjka, ale na záver by som sa chcel ešte určite veľmi pekne poďakovať všetkým farmárom z farmy 12, lebo všetci ste mi strašne veľa do môjho života priniesli, všetci ste ma niečím obohatili a všetci ste tam boli pre niečo a všetci sme si mali z toho celého niečo zobrať a ja mám pocit, že som si zobral od každého niečo, takže ešte raz vám veľmi pekne ďakujem a chcem vám takto na záver možno trošku emotívne povedať, že mám vás všetkých úprimne rád a keď sa niekto hnevá na mňa, že som niekomu ublížil, tak mi to prepáčte. Dúfam, že som to nejak skrátke celé opísal, aj keď mohol by som o tom rozprávať strašne dlho. Aký bol ten rok, aké boli jednotlivé oblasti toho môjho pôsobenia na farme, ale myslím si, že všetci ste to videli a možno ste chceli vedieť len tú moju záverečnú emóciu z toho celého. A tá moja záverečná emócia je, myslím si, že dobrá, takže môžeme byť všetci spokojní. Sayonara! Vidíme sa pri ďalšom videjku.